Splnila som si svoj detský sen a teším sa na nakupovanie. Myslím si, že to bude určite zábava. Či je pre mňa Terka konkurenciou? Myslím si, že nie. Najmenšia konkurencia pre mňa je Lubka a myslím si, že aj Sára. Chýba mi tam ten sexy nádych. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.